tiež tam skok, ktorí majú diskusiu. Vieš, ale my sme taký priebaný národ. Maťo, čo je? Daj nám gól! Daj nám gól! Daj, škurťo pojebali, behaj trošku. Tak ja 20 € ale my sme taký multi národ, že skončí 2-0. Všetci sa mi na to tak priebaný. A koľko je? Keď hovoríš, že dosť na Ecilinu? Necko? Šanca zápasu. To bude... Teraz to bude najväčší na to. Áno, to jasné. Naši bojovali jak mohli. Ale tam je poštár, vydá tie bráne. Po zápase bude sú Pavlu. No, vyberú sa. Chlapci, keby si to je 3-3, ten poštár pustí gól. A my zajtra stieli do roboty. Mexické volia Priskaj to, ty kokot! Čekaj nejakú 3-0 a 3-0 na to. Slovensko, po polčase 1-0 Slovensko zvíťazilo, celkový skór 2-0. Góly za náš tým dávali v 37. minúte Marek Sapara a v 78. minúte Martin Jakubko. Priatelia, po úvodných dvoch zápasoch má Slovensko v kvalifikačnej skupine G na svojom konte 4 body. Povedzme si ešte v rýchlosti, ako vyzerajú ostatné priebežné stavy v našej G skupine. Jeden zápas sa už skončil, Bosna zdolala Lotyšsko 4-1 a Grécko vyhráva nad Litvou v 68. minúte 1-0. Priatelia, ešte v rýchlosti program nášho národného tímu do konca tohto kalendárneho roka. 12. októbra Turapa Sienko, Slovensko-Lotyšsko a 16. októbra Slovensko-Grécko. Dámy a páni, poprosím veľký pokles pre domáci tým a reprezentáciu Slovenska. No a my si dokončíme tú našu súťaž s loptou s podpismi slovenských futbalistov. Toto je najlepší fanúšikovský sektor. A ešte raz ich zatleskajte našim futbalistom. Ide! Máme v rukách máži. Máme ešte trička. FIFA Fair Play. Jakubko! Odkiaľ ešte ten močenok? Je škrtel. Ešte raz vám všetkým ďakujem a teším sa, že takto bude